A tak sme pre našich talentovaných prírodovedcov ku Dňu študentov pripravili celkom vynovené študijné oddelenie venované stavebným kameňom života. Od základných nanoštruktúr na úrovni atómov a molekúl cez DNA ako kódu života až po zložité interakcie celých ekologických systémov. Ale tým ústredným skvostom je tak povediac živá periodická tabuľka s 95 reálnymi prvkami vrátane vzácneho zlata, ródia a irídia, najhustejšieho osmia či vo vode explodujúceho cézia a rubídia a čiste z recesie i nášho koménia. Chýbajú naozaj len tie radioaktívne nebezpečné alebo vysoko nestabilné prvky. Najprv si ukážem, ako sa to ovláda. Tu máte všetky prvky, vyberiete si napríklad kremík. Kremík má číslo 14 a stlačíte Enter. Posvetlí sa vám kremík, vidíte ho v hlavnom oxidačnom stave a tu sa vám o ňom objavia informácie. Keď si vyberiete napríklad nejaký plyn, 10 neón, vidíte, môžete stlačiť tlačítko, ktorým ten plyn osvetlíte výbojom. A tak je naša fakulta opäť o niečo krajšia.